Asi za 3 minútky. Dobre. Akú chceš otázku? Nepoviem, lebo to si zakriknem. Veď ja mám stres zase. Je pondelok 20. januára a Amerika má opäť nového prezidenta. To však našich študentov netrápi, lebo na farmácii začínajú zimné štátnice. Tento rok som si pripravil pre študentov otázku slovenskú a žiadnu inú. Akú otázku by ste si chceli vytiahnuť na štátniciach? Hypnotika. Akú tému by si chcel vytiahnuť? Hypnotika, anxiolytika. Antidepresíva by som si chcela vytiahnuť. Asi niečo z centrálnej nervovej sústavy, nejaké antipsychotika alebo hypnotika. Čo si vytiahla? Antipsychotika. Asi hypnotika, sedatíva. A chcela by som si vytiahnuť pohlavné hormóny. Ja by som si chcela vytiahnuť hypnotika. Neviem, nemám nejakú otázku, ktorú som si chcel vytiahnuť. Fakt nemám. Všetko vieš. No, neviem, ale nemám otázku takú. Hypnotika. Antihistaminika. A čo ste si vytiahli? Antihistaminika. Antipsychotika. Najradšej hypnotika, to je prvé a najľahšie. Tak ja by som si chcel určite jednotku hypnotika, pretože najlepšie ovládam. Tak ja som si chcela vytiahnuť niečo asi z KVS, pretože tam je toho veľa čo povedať a že tam by som sa nezasekla na nejakých vzorcov, že tam by som mala viac na výber, takisto aj z liečiv a tak celkovo. To bola taká príjemná téma, tam je toho veľa čo. Jednotku hypnotika. A čo si vytiahla? Vytiahla som si antibiotika. Neviem, ale viem, ktorú by som si nechcel vytiahnuť. Ktorú by si nechcel vytiahnuť? Nechcel som si vytiahnuť antiparazitika. A čo si vytiahol? Čo som si vytiahol? Analgetika, antipyretika. Môže byť? Môže byť. Asi ochorenia kosti. Hypnotika. Čo si vytiahla? Hypnotika. Hypnotika. A vytiahol si? Srdcové zlyhávanie. Môže byť? Môže byť. Glukokortikoidy alebo antiarytmika. Ako by si chcela? Hypnotika, sedatíva alebo psychotropické liečiva. No, ja by som si chcela vytiahnuť tému 11 alebo 36. Chcela by som si vytiahnuť otázku číslo 1, hypnotika, sedatíva. A čo si vytiahla? Vytiahla som si 7, presne tú, ktorú som nechcela. Niečo asi, čo sa týka srdca. Si zalúbená? Nie, ale mám na diplomovej práci spojené so srdcom. Vokálne anestetiky, aby som si chcela vytiahnuť. Chcela som ich 5 z 36, hádajte, ako som si vytiahla. Tých ďalších 31. A čakám na rozsudok. Ako si teda chcela? Ja, chcela som nejaké blbúzdorné otázky, že antitusika. Vytiahla som si antiarytmika. No, ja som chcela antihyperlipidemika a vytiahla som si antiulceróza, ale dalo sa to. Akože tiež dobre. Ideme ďalej. Ja som chcela celkové anestetika a mala som antiflogistika. Ako by som chcela? No, otázku číslo 14, diuretika by som chcela. Akú otázku by si chcela vytiahnuť? Ja už som si vytiahla to, čo som si vlastne neviem, či som si chcela vytiahnuť, ale... Aj tak povedala tú, Aj tak som rozprávala o tú, ktorú som vedela, čiže ja sa buď dostanem tam, kde niečo viem. Antituberkulotika. Hypnotika, sedatíva. Chcela by som si vytiahnuť otázku hnačka, zápka. A čo si vytiahla? Vytiahla som si cievny endotel. Čo je také tvojmu srdcu blízke? Diuretika, hypnotika. A čo si vytiahla? Hypnotika, mala som šťastie. Žiadne. Sedatíva, hypnotika. Veľmi pekne prosím. Antidepresíva. No, nejakú ľahkú. A to je pre teba? Také zo začiatku témičky. Tak, nejak čo budem vedieť, určite. No, asi by to bola otázka Rasko. Čo si vytiahol? Antibiotika. Dalo sa? Uvidíme. Chcela by som hypnotika alebo niečo, čo bolo prvé. A čo si vytiahla? Rásku. Čo by si chcela vytiahnuť? Asi by som chcela antiepileptika. Čo by si vedela si, čo si chceš vytiahnuť, áno. Niečo, čo si pamätám a vytiahla som si tak. Čo si vytiahla?
Otázku číslo 1. Hypnotika. A čo si vytiahla? Otázku číslo 8. Antiflogistika, antipyretika, antireumatika. Môže byť? Ale dúfam, že áno. Rozhodne nie, to, čo som si vytiahol. Jednotku, samozrejme. Čo si vytiahol? Antibiotika. Mohlo byť? Uvidím za chvíľku, ale asi aj. Chcela by som si možno celkové anestetika alebo lokálne. Antibiotika posúdiace na bunkovú stenu. Čo si vytiahla? Antihistaminika. Môže byť? Tak dalo sa. Antidepresíva. Si chcela? Či potom budeš predpísať? Nie. Chcela by som si ich vyťahnuť. Asi hypnotika. Ďakujem. Ja som nemala žiadnu otázku, ktorú som chcela vybrať, takže snažila som sa na to nesústrediť nič. Čo si vytiahla? A vyťahla som si antitosika a expektorancia. Nemal som takú, ktorú vyslovene chcem. A čo si vytiahol? Antipsychotika. Spokojný? Áno. Žiadne. A akú si vytiahla? Dala som si laxatíva. Môže byť? No, ale hej. Neprehnalo ťa? Nie. Najradšej by som si vytiahla antihypertenzíva. A čo si vytiahla? Antihypertenzíva. Hypnotika. Jednotka. Všetky okrem glukokortikoidov. A čo si vytiahla? Čo si si... Túto 20-ku. Ja by som si chcela vytiahnuť antidepresíva. A vytiahla si? 30-ku chinololný odraz. No, keby si môžem vybrať, vytiahol by som si asi prvú. Najčastejšie som si opakovala najľahšie a mám k nej blízky vzťah. Hypnotika, sedatíva, anxiolitika. A čo si vytiahol nakoniec? Vytiahol som si raz. Celkom dobrá téma, dalo sa vedieť. Dobre. Skôr niečo vlastne CNS. To sa lepšie učí. No, mne sa páčili otázka 16, to je proti zražaniu krvi. Pidiček? No, ja asi buď 13 cholesterol, alebo 12. A to je prosím pekne raz. A čo si vytiahla? Antidepresíva. Diuretika. Hypnotika. Hypnotika. Cytostatika. 11. A to je? Antihypertenzíva. Takže odpoveď na otázku je, že chcela som si vyťahnuť niečo, čo budem vedieť. Jednotku, hypnotika. Už tesne pred odpoveďou teraz. Áno. A akú otázku by si chcela vyťahnuť? Viete čo, sympatikus by som si chcela vyťahnuť, to je super. Aj hypnotika. Všetko, čo bolo na začiatku a mali sme ešte energiu na to sa to naučiť, tak to bolo super. Čokoľvek, podľa mňa treba bojovať pri každej otázke. A čo si vytiahla? Analgetika. Môže byť? Môže. Aby vás to ešte len čaká, takže akú otázku by ste si chceli vytiahnuť? No ja osobne hypnotika, určite. Rovno jednotku. Už to nechávam na Ja tiež neviem, nemám asi... Ako chcela som možno, že antihistaminika, ale tie už boli, takže uvidíme. Nevadí, bojujete. Antihistaminika. A čo si potiahol? Antihistaminika. Asi cytostatika. Taká, čo si najlepšie. Je viacero takých otázok, ktoré sú lepšieho typu, ale asi to na začiatku asi taká nejaká hypnotika, alebo... Ale to myslím, že taká najčastejšia asi je odpoveď. Asi antihypertenzíva, ale neviem, či to mám hovoriť. Áno, áno. Som si ich. Čo si vytiahla? Parasympatikus, ale bolo to ako spomeniem úplne. Od 1 po 10. Vytiahla si? Od 1 po 10. Antiepileptika. Dobre. Antitosika. A ktorá bola taká tvoja No favorita? jednoznačne otázka číslo 1, lebo tej som sa najviac venovala. Tak mne to bude otázka číslo 4 a to je antiepileptika. A čo ste si vytiahli? Vyťahla som si antiparkinsonika. Ja som si vytiahla srdcové zlyhávanie. Ja som chcel antiulceróza. Antihypertenzíva. Všetkým vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste boli ochotní ísť pred kameru a odpovedať na túto otázku. Čo by som si vyťahol ja? Číslo 13.
Pod 13 sa skrývala antihyperlipidemika. Ďakujem, vidíme sa v marci. Dovidenia. Učte sa, hýbte sa, majte sa.